Nie, prečo? Nešťastná nehoda spojí ich srdcia. Ale peniaze a moc. Neviem, či si pripravený ublížiť svojej sestre a poslať svojej budúci príbuzných tam, kam patria. Rozpútajú medzi ich rodinami. Idú po nás a nevyzerá to dobre. Nezmieriteľnú nenávisť, ktorá zmení všetko. Otec, prosím ťa, nechaj nás na pokoj. Veľká televízna premiéra celosvetovo úspešného seriálu Klan. Pilotný film v nedeľu 1. septembra o 20.20 na Jojke. Tie pravé emócie prídu v septembri.